Počúvate podcast Adapt Insider. Vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu Adapt Insider od bezpečnostného think tanku Adapt Institute. Volám sa Jana Kleščová a môjim dnešným hosťom je opäť môj kolega William Ostatník. William, vítaj. Ahoj, pozdravujem ťa. William, ty si bol môjim hosťom aj nedávno pri príležitosti zverejnenia našej štúdie o obrannom priemysle. Avšak minulý rok si nepracoval len na témach slovenského obranného priemyslu, ale aj na analýze a príprave reportu s názvom Transformácia slovenského automobilového priemyslu v novej geoekonomickej ére. Túto štúdiu sme nedávno publikovali pod vedením Centra pre medzinárodné súkromné podnikanie. V angličtine Center for International Private Enterprise. Poslucháčov by som len rada upozornila, že v čase, keď tento podcast vydávame, je report už dostupný online na našom webe a to je adaptinstitute.org. Poďme si teda v skratke predstaviť túto pomerne obsiahlu štúdiu, ktorá rozoberá nielen bezpečnostné aspekty automobilového priemyslu ako kyberbezpečnosť, ochranu súkromia, dát, majetku, ale rovnako tiež udržanie slobody pohybu. Keďže je táto téma veľmi komplexná v štúdii alebo v reporte, rozoberáte aj ďalšie faktory ako energetická bezpečnosť, infraštruktúra, budúcnosť pracovnej sily, inovácie či obchodné a investičné politiky Európskej únie, ktoré majú mať za cieľ predovšetkým konkurencieschopný, odolný a udržateľný autopriemysel na Slovensku a samozrejme v Európskej únii. Ja som teda na úvod už niečo spomenula, ale povedz mi, William, radšej ty, prečo sme si v Adapte vybrali na spracovanie práve túto tému a aký v nej vidíme potenciál? No, tak ďakujem ti v prvom rade za možnosť sa porozprávať o tejto téme. Myslím, že ide o veľmi dôležitú tému, teda tému budúcnosti automobilového priemyslu na Slovensku. Tie čísla a štatistiky o tom, ako veľmi je dôležitý autopriemysel pre Slovensko, pre Slovenskú republiku si myslím všeobecne známe. O to viac, že slovenská ekonomika je málo diverzifikovaná alebo pomerne málo diverzifikovaná a prakticky závislá na výrobe a exporte, ale aj priamych mimochodom zahraničných investíciách. A ak dovolíš, ja teda zodpoviem tú tvoju otázku samozrejme hneď, ale myslím, že ten úvod je dôležitý, hej, že aby sme vplynuli do tej témy a vedel som aj zodpovedať túto otázku, tak uvediem len zo pár ako takých základných štatistík pre predstavu, prečo je ten priemysel taký dôležitý. Ten autopriemysel na Slovensku zahŕňa 4 veľké automobilky, pričom jedna veľká je na ceste na východ Slovenska. Veľmi širokú sieť dodávateľov a subdodávateľov, kde je cirka ich 400, to sa rozprávame o firmách slovenských, ale aj zahraničných, pôsobiacich na Slovensku. A autopriemysel sa podieľa na exporte Slovenskej republiky viac ako 40%, čo je tiež veľmi ako vysoké a dôležité číslo. No a naposledy, ale vôbec nevýznamom, u nás nepriamo zamestnáva vyše 250 000 ľudí. Teda tá automobilová výroba a export, myslím, že nám aj z týchto základných štatistík je jasné, že sú absolútne kriticky dôležité. No a teraz sa k tomu dostávame, že nie len z ekonomického pohľadu, ale pri takejto dôležitosti toho priemyslu na Slovensku, tu už rozprávame aj o nejakej politickej a spoločenskej stabilite, a to najmä do budúcna. No, že keď tento priemysel, keď sa mu nebude dariť, alebo teda nejakým spôsobom ho zasiahnu nejaké silné ruptúry, no tak to bude mať nielen ekonomické, ale aj politické, potenciálne aj politické a celospoločenské proste nejaké dopady. A teda tá téma, aj z tohto je myslím jasné, že tá téma je veľmi komplexná, pokrýva množstvo aspektov od teda tých, ako som povedal, ekonomických cez politické až po bezpečnostné. No a teda tam sa dostávame a konečne ti odpovedám na tú tvoju otázku, že sa aj pre nás, alebo mňa konkrétne, Adapt, alebo tých, ktorí teda sa venujú primárne otázkam medzinárodných vzťahov, bezpečnostných vzťahov, tak sa oplatí skúmať aj
táto téma, nakoľko je tak veľmi, veľmi dôležitá. Proste dodávateľské reťazce, bezpečnosť, ako geopolitika vplýva na toto, ako politické rozhodnutia na úrovni EÚ, ale aj Slovenska samotného vplývajú na budúcnosť tak dôležitého odvetvia, ako je automobilový priemysel. Proste sa to podľa mňa oplatí sa na to pozrieť. A asi ku všetkému by som mohol možno aj konkrétnejšie, ale predpokladám, že sa k tomu asi dostaneme v priebehu rozhovoru. Ďakujem za tento úvod a prejdeme k veci. Kde sa Slovensko momentálne nachádza v procese zmien a transformácie automobilového priemyslu? No tak my sme zistili aj v tej našej štúdii, ktorá bola teda nedávno publikovaná, kde som teda mal veľkú radosť a česť na tomto pracovať. Naozaj ma to veľmi bavilo, bol to skvelý tím. Ako si hovorila na úvod, tak to bola spolupráca medzi organizáciou SAIP a ADAPT Institute. No a my sme tam zistili teda zo pár vecí, keď sme sa rozprávali. Nakoniec to bolo 30 teda zástupcov, celkom high level, ako reprezentantov tohto priemyslu. Sú tam zahrnuté automobilky samotné, ale potom aj veľa dodávateľov rôznej úrovne, 1 až 3, ale aj zástupcovia nejakí zástupcovia verejného sektora a podobne. To všetko je teda dopodrobná, možné si dohľadať v tom reporte samotnom. No a teda zistili sme, že ten autopriemysel na Slovensku čelí niekoľkým výzvam naraz, teda je rok 2024, tak všetko je komplexné, sa mi zdá. No ale také 4 hlavné, ktoré sme teda vydestilovali, sú poprvé plošná tranzícia na elektromobilitu, vyplývajúca de facto z nariadenia EÚ o zákaze spaľovákov po roku 2035, čiže toto nejaký ako megatrend. Po druhé, závody v subvenciách elektromobility, alebo teda v nejakej štátnej podpore elektromobility, najmä v Číne a USA. Po tretie, pretrvávajúca krehkosť dodávateľských reťazcov, a to nie len teda na tú skúsenosť s covidom, kde sa to už viac menej ako stabilizovalo, ale najmä na prebiehajúce alebo hroziace potenciálne konflikty po celom svete. A aj na tiež silnú koncentráciu niektorých kľúčových materiálov v Ázii, a to najmä teda v Číne. No a po štvrté, štvrtá výzva je aj samotné globálne trhové súperenie, či už hovoríme priamo o autách alebo o kľúčových technológiách, medzi ktoré teda patrí v dnešnej dobe najmä teraz autobatéria do elektromobilu. Poďme ďalej. Ako na tieto zmeny a výzvy reaguje priemysel, teda automobilky a široká sieť ich dodávateľov, respektíve subdodávateľov? Tak každú z týchto víziev si priemysel uvedomuje. Samozrejme je to súkromný sektor, tak ten si musí uvedomovať výzvy a musí sa adaptovať, lebo však keď sa neadaptuješ v súkromnom sektore, no tak ťa čaká stagnácia alebo zánik. Ale teda tiež je prirodzené, že súkromné firmy, či už sa rozprávame o teda tom najvyššom pilieri priamo o automobilkách, tých 4 plus jednej prichádzajúcej, ale teda tých 4, ktoré teraz fungujú a bežia, alebo aj o tej širokej sieti subdodávateľov, tak na ne reagujú rozdielnym spôsobom a aj rozdielnym tempom, čo je tiež akože prirodzené v súkromnom sektore. Niektoré automobilky plánujú napríklad plne ako elektrickú výrobu, a to už pomerne rýchlo alebo pomerne skoro. Iné len postupne zavádzajú a niektoré vybrané elektrifikované modely, treba z toho portfólia, ktoré už majú alebo je existujúce a ktoré sa u nás vyrába. No a u ďalších niektorých by som povedal, že tá budúcnosť tak možno trochu menej jasná. A čaká sa najmä na rozhodnutie matky, teda akože ich materskej spoločnosti, tá, ktorá vlastní aj ten závod na Slovensku. A to treba asi tiež povedať, že tie slovenské automobilky, alebo teda presnejšie automobilky pôsobiace na Slovensku, sú v praxi tzv. Tí decision takers, čiže oni sú v praxi viac tí, ktorí prijímajú rozhodnutia urobené niekde inde, ako by ich sami ako robili tie rozhodnutia. Čiže v tomto zmysle je tiež treba akože pamätať na to, že tá budúcnosť automobilového priemyslu do značnej miery závisí od rozhodnutí materských spoločností, proste tých zahraničných investorov. Aj keď si tiež myslím, jedným dýchom dodávam, že
že tam sú rôzne nejaké výhody alebo také silné, proste silné stránky, s ktorými určite môže automobilový priemysel na Slovensku ako rátať alebo s nimi operovať. To je v prvom rade spomeniem naozaj veľmi silná tá subdodávateľská alebo dodávateľská sieť tých dodávateľov, tých firiem, ktoré tu vyrástli už od tých 90. rokov, odkedy prišla prvá automobilka Volkswagen, keď kupovala ešte staré bratislavské automobilové závody. Takže v tomto slova zmysle tu jednak história veľmi silná, ale teda tá história najmä vyplynula do vytvorenia veľmi silnej proste siete dodávateľov, ktorí sú veľmi kvalitní, zameriavajú sa v mnohých prípadoch na veľmi špecifické komponenty, takže v tomto ohľade je veľmi silná pozícia automobilového priemyslu vo všeobecnosti na Slovensku a tiež potom aj jednotlivých tých fabrík, neviem, či je treba menovať, ale však asi kľudne, že napríklad Volkswagen v Bratislave má, to je len príklad, hej, že má myslím, teda lisovňu veľmi ako keby špecifickú, takú, ktorou neoperuje na iných miestach ako Volkswagen ako skupina. Áno? Čiže toto je opäť niečo, čo dodáva kompetitívnosti a teda konkurencieschopnosti tej danej fabriky, alebo spomeniem, teraz mi napadajú iné štrukturálne také faktory alebo benefity, ako to nazvať, výhody. Kia napríklad, tak je jedinou automobilkou teda toho koncernu, však Kia patrí pod Hyundai, ale jedinou továrňou, ktorá vyrába v eurozóne na Slovensku. A veľmi podobný je teda príklad aj Jaguaru Land Rover. Hej. Teda tá Kia je všeobecne jediná v Európskej únii, Hyundai potom v Českej republike továreň, ale teda Jaguar Land Rover sa týka eurozóny. Čiže tým len chcem povedať, že tá pozícia je pomerne silná, ale stále platí to, čo som hovoril, že teda do veľkej miery závisí tá budúcnosť tej výroby a aký bude plán, koľko bude treba modelov so spaľovacím motorom, alebo sa budú elektrifikovať, alebo budú nové elektrické modely, tak to závisí naozaj na konci dňa na tých materských spoločnostiach. Ale aby som to teda zhrnul, ja mám pocit, že rozprávam zase príliš veľa, tak sa ospravedlňujem, ale tá príprava na elektromobilitu, respektíve na budúcnosť automobilového priemyslu, ale aj príprava na svet, v ktorom hrajú rolu rôzne staronové, povedzme, ekonomické, ale aj tie bezpečnostné výzvy, je naozaj v plnom prúde v súkromnom sektore. Hej. Pričom zaostáva iný sektor za tým a to je skôr teda ten verejný. Aký je podľa teba postoj Slovenskej republiky na úrovni štátu? Vyžaduje sa väčšia štátna, respektíve vládna intervencia? Áno, tak presne, ako to je dobrá otázka, lebo teda však ako som povedal, to presne vyplynulo z toho, že ten súkromný sektor ako je teda v plnom prúde. A ten verejný, no takto, hej, že ja by som povedal, že štát náš, Slovenská republika a viacero vlád ako keby za sebou dlhodobo nejakým spôsobom zanedbáva koncepčne, alebo že nie je schopná tá vláda ako keby koncepčne a systematicky a udržateľne vytvárať a udržiavať dobré podmienky pre ten priemysel, a to najmä s víziou do budúcna. Že zaujímať sa o to, že čo nás čaká o tých 5-10 rokov, však automobilky v tom súkromnom sektore plánujú na dlhé roky dopredu, že to sú cykly, ktoré sú 3, 5, 7 ročné, tak je ťažko povedať, alebo respektíve ako oko pozorovateľa by si mohlo všimnúť, že ako slovenské vlády na seba nadväzujúce sa takto nejak nesprávajú, že ako keby, že by tu bol nejaký konsenzus na tom, že to treba robiť pre to maximum, aká je veľmi dôležitá tá téma. Teda takto, aby som bol fair, tak ono v tejto téme je našťastie ten konsenzus oveľa väčší ako v mnohých iných témach, čo je veľmi dobré a dôležité, ale myslím si, že platí, že v tom, že zaostáva tie konzekventné vlády, zaostávajú v tomto koncepčne a systematicky nejakým spôsobom uchopiť túto tému a koncepčne a systematicky pracovať na tých základných ako keby bodoch. No a to rovno aj spomeniem, ak dovolíš, tie najkritickejšie miesta, že kde sme my treba zidentifikovali, že by bola potrebná efektívna, systematická, synergická spolupráca medzi
teda súkromným a verejným sektorom, je poprvé riešenie nedostatku kvalifikovanej pracovnej sily. To pociťujeme už teraz, ale teda bude to pociťované pravdepodobne čoraz viac, no, že ak sa ten priemysel teda mení a vyvíja, tak aby sme v tomto nezaostali a zrazu sa neocitli niekde, kde teda nechceme byť, tak to treba absolútne teda podchytiť a riešiť. To je samozrejme spojené, je to veľmi komplexná téma sama o sebe, je to spojené so vzdelávacím systémom alebo nejakou reformou školstva, hovoríme aj o, ja neviem, počte gymnázií, počte vysokých škôl a tak podobne. Jednoducho naozaj, že téma sama o sebe, ale vzdelávací systém, hej, dám to pod túto striežku. Samozrejme sa to týka aj kurikul a toho, čo sa učia a vyučuje na týchto školách, aj samozrejme aj na tých priemyselných, stredných a odborných. Ale týka sa to inak aj rekvalifikačných programov, týka sa to migračnej politiky, ktorá by mala byť viac cielená, operovať s väčším množstvom treba z tých tzv. Národných víz, ktoré sa udeľujú aj pre tento priemysel. No, čiže toto je jedna veľká ako keby oblasť, kde treba zintenzívniť tú spoluprácu medzi vládou alebo teda verejným sektorom. Nielen medzi vládou, to treba povedať, že to sa týka aj úrovni teraz vúciek, hej, že ako na regionálnej úrovni na Slovensku, ale jednoducho to treba určite zintenzívniť. Po druhé je to tiež systematická podpora výskumu a inovácií v tejto oblasti, v automobilovom priemysle, kde opäť sú na stole nejaké koncepčnejšie a intenzívnejšie spolupráce medzi automobilkami, medzi jednoducho súkromným sektorom a verejným. Hej, že tam môže vznikať také trojuholníky univerzít, tých pracovísk vedeckých, automobiliek, áno, že tam jednoducho treba, aby ten flow tých informácií proste fungoval. A ono sa to deje, hej, že ja teraz nechcem vyvolávať dojem, že tu prinášam nejaké prevratné informácie, objavujem Ameriku a hrám sa tu na nejakého proste borca a mudrlanta. Vôbec, ako ja to v praxi často funguje, ja len zdôrazňujem a opakujem to slovíčko kľúčové v tomto, že to má byť koncepčné a systematické a podobne. Ďalšia veľká oblasť, veľmi dôležitá, obzvlášť teda po tej ruskej invázii na Ukrajinu, to, čo sa dialo, ale aj v súvislosti s covidom a inými krízami po celom svete, tak je dlhodobé riešenie energetickej bezpečnosti, v čom hrá štát úplne kľúčovú rolu, a teda aj náš štát v rámci Európskej únie. Tam treba naozaj riešiť vysoké ceny energií. V tom reporte my rozoberáme toto tiež samozrejme viac dopodrobná, pozrieť sa na to, ako stále teda prebieha to zošnurovanie cien elektriny na európskom trhu s cenami plynu. Tam by bolo treba nejakým spôsobom inovatívne a kreatívne rozmýšľať do budúcna o tom, ako tieto dve veci od seba odpojiť. Ale samozrejme sa to týka aj priamo Slovenskej republiky, napríklad v oblasti jadra, hej, že pokračovanie tzv. Toho decouplingu alebo diverzifikácie, by som ešte lepšie povedal, že diverzifikácie v oblasti jadrovej energetiky, to sa týka samozrejme palív, funkčnosti našich reaktorov, ktoré teraz máme funkčné, ale aj výstavby a sfunkčňovania nukleárnych reaktorov do budúcna, ako jadrová energetika a energia je absolútne kľúčová do budúcna. Takže v tomto Slovensko myslím, že už teraz má veľmi silnú pozíciu, ale s partnermi ako sú Francúzsko, ale treba aj Spojené štáty americké, potenciálne Južná Kórea, tak to je naozaj veľmi dôležité udržať to tempo tej spolupráce a rozvíjať tú spoluprácu ďalej, povedzme aj v oblasti, ako sú modulárne tie malé reaktory. Ale to už zase zachádzam niekde ďalej. Čiže späť k tým hlavným ako keby prienikom. Ďalej máme, keď si spomínam, samozrejme tempo výstavby potrebnej energetickej aj nabíjacej infraštruktúry pre elektromobilitu. Ak to má byť niečo, čo je budúcnosť, no tak bez infraštruktúry to nepôjde. Tam by sme zase zachádzali do nejakých detailov ohľadom povolovacích procesov, výstavby a podobne, kde myslím, že teraz sa nejakým spôsobom lády lámu alebo hýbu, ale tak tiež uvidíme, že aká bude implementácia v praxi. Ale akože toto tiež chcem zdôrazniť, že infraštruktúra je mimoriadne dôležitá. To zase súvisí potom s tým, že aké automobily
elektromobily sa vyrábajú, lebo ak chceme vyrábať elektromobily menšie, ktoré dávajú zmysel treba aj do mesta alebo pohybovanie sa okolo mesta, tak zase to ako bez batériek nejde a že čím väčšie sú tie baterky, no tak tým ako keby viac materiálov na to potrebujeme a tak ďalej. Hej, že to je veľmi komplexná téma, čiže tá infraštruktúra vybudovaná by mnohé z týchto ako keby z týchto problémov alebo veľkých víziev by ich pomohla odstrániť. Hej. No a naposledy, aby niečo zabúdam, samozrejme, to je nazval by som to, že príprava spoločných obchodných, ale aj iných politík na úrovni EÚ. Áno, že sa Slovensko má angažovať v tomto, alebo by sa malo. Takých politík, príprava a prijatie takých politík na spoločnej úrovni, ktoré by pomáhali so zabezpečovaním treba z kľúčových surovín, recyklácie a podobne. Hej, jednoducho by mali hlavný cieľ zabezpečiť a pomôcť európskemu priemyslu a teda aj tomu slovenskému samozrejme. Tu ako dodám ešte, že tá terajšia vláda Slovenska nedávno ohlasila veľkú stratégiu, ktorú má, myslím, vypracovať ministerstvo hospodárstva, ak sa nemýlim. A bude sa teda práve autopriemyslu venovať. Tak tomu len teda chcem, aby som to neopomenul, tak chcem dodať, že je iste dobré, keď sa téme začíname konečne venovať intenzívnejšie a že aj verejnosť má o to, zdá sa, čoraz teda väčší záujem, to je dobré. Ale aj v tomto prípade, tak jak vo všetkých prípadoch predtým pôjde o implementáciu. Hej, však ja som to už dneska tu naznačil, že ide o implementáciu v praxi. Úspech tých opatrení v praxi. Nejde o to, že čo bude teraz napísané na ďalšom papieri. Hej. A teda skromne, alebo neskromne, alebo ako to povedať, nechcem, aby to vyznalo drzo, ale teda verím, že budú v tej stratégii adresované aj tie témy a okruhy, o ktorých sa tu napríklad teda my dva dneska rozprávame. A prepáč ešte, ale samozrejme je tu ešte dôležité spomenúť, skoro by som zabudol, na existujúcu stratégiu prijatú za tej predošlej vlády, tej úradníckej Ľudovita Odora. To sa volá akčný plán pre elektromobilitu pre teda Slovenskej republiky. To je samozrejme tiež dôležité spomenúť, že takýto plán existuje, takáto stratégia existuje a hovorí sa v nej o mnohých z tých veciach, ktoré tu spomínam, napríklad tá výstavba infraštruktúry a podobne. Takže áno, opäť môžem to len pripomenúť, dať do pozornosti, ale poukázať zároveň aj na to, že proste implementácia, to je alfa omega. Rada by som sa ešte pozrela na jednu vec, a to ako prispieva, respektíve by mala prispievať k lepšej adaptácii na výzvy v celosvetovom automobilovom priemysle Európska únia, a to predovšetkým v rámci ochrany svojho jednotného vnútorného trhu. Áno, to je veľmi podstatná otázka. Takto zase, tých aspektov tam je veľa. Tak spomeniem napríklad záujem Slovenskej republiky na tom, aby Európska únia podpisovala niektoré obchodné dohody, takzvané tie dohody o voľnom obchode, FTA dohody. Tie sú v procese v rôznom štádiu s rôznymi krajinami. To hovorím o kľúčových krajinách juhovýchodnej Ázie, samozrejme Južnej Ameriky, ale aj teda Severnej Ameriky, že však tá dohoda z USA je v podstate zmrazená. Čiže nám, ako keby som to veľmi zovšeobecnil, tak Slovenská republika a EÚ si myslím, to teraz akože vzťahujem na nejaké svoje ako keby pozície alebo postoje. Myslím si, že by veľmi pomohlo, keby sme skúsili udržať, respektíve reštartovať ten voľný obchod minimálne medzi krajinami, s ktorými sme partnerské krajiny, s ktorými si rozumieme, máme nejakú spoločnú bázu, sú to stabilné krajiny, teda podobného možno politického zriadenia, to je dôležité povedať, a sú ochotné proste s nami na férovej báze obchodovať. Hej? To sa týka rôznych tarifov, cieľ a podobne. Toto je otázka, ktorá je absolútne kľúčová pre Európsku úniu a Slovensko v nej. Vedieť podpisovať výhodné obchodné dohody o voľnom obchode s krajinami ako je Čile, Indonézia a podobne. Vietnam a podobne.
Potom spomeniem iniciatívu Global Gateway, čo je veľká iniciatíva Európskej únie, ktorá ako keby má za cieľ proste budovať, veľmi to zjednodušme, budovať takéto globálne ako keby partnerstvá a investovať, umožniť aj verejné, ale najmä množstvo súkromných investícií do tretích krajín. Áno, treba menovite najmä v Afrike, to bol ten pilotný program, ktorý už by mal teda bežať v rámci tejto iniciatívy Global Gateway, že sa zameriava Európska únia na nejaký reštart, nazvime to tiež reštartom vzťahov, ekonomických vzťahov najmä s krajinami Afriky, vybranými krajinami. No a tam opäť ako pôjde o to, ako to bude implementované v praxi a že na čo bude kladený dôraz, lebo preto, aby Európska únia, Európa, Slovensko v nej sme si udržali silnú alebo budovali si silnú pozíciu v priemysle, vrátane toho automobilového, tak my potrebujeme stabilných partnerov, stabilné dodávky kľúčových surovín a samozrejme domáce inovácie a tak ďalej. To už sme tu dneska naznačovali. Čiže aj v rámci tejto iniciatívy Global Gateway má Slovensko podľa mňa eminentný záujem na tom, v tom Bruseli pripomínať, aby tie kritériá na tieto robenie tých win-win proste ako keby dohôd s týmito tretími krajinami napríklad v Afrike boli pragmatické. Že tam my opäť potrebujeme nejak sa teda spamätať z toho, že ten svet nie vždycky funguje tak, ako si to treba idealisticky my predstavujeme. My mali by sme realisticky vedieť zhodnotiť tie pomery síl, treba v Afrike, a vedieť robiť aj realistickú politiku a ponúkať to, v čom sme treba lepší ako možno Čína, hej? Že v niektorých krajinách Afriky, kde sa ťaží enormné množstvo surovín, ktoré sú trebárs kritické aj pre elektromobilitu, tak tam dlhodobo pôsobí Čína, pretože tam bola strategicky si to Čína vybrala a urobila takúto geniálnu stratégiu už desiatky rokov dozadu, že sa tam bude angažovať. A v podstate aj súkromné spoločnosti a štáty západné, americké, britské a iné jej to nie že dovolili, no ale oni ten trh opustili. Hej? Že tie firmy, ktoré tam predtým pôsobili, boli najmä západné, ale opustili teraz Kongo, to mi napadá ako prvé, ale aj iné štáty Afriky. Takže vrátiť sa tam, vedieť to robiť realisticky, ako keby využiť možno situáciu, že nie všade v týchto afrických krajinách sú s Čínou a jej projektmi spokojní, hej, že v niektorých krajinách možno dochádza k takému, by som povedal, vytriezveniu možno, lebo niektoré projekty podľa verejne dostupných informácií, niektoré infraštruktúrne projekty v niektorých krajinách Afriky, napríklad v Kongu, stále nie sú dodané, hej? Že tam boli podpísané dohody 15-20 rokov dozadu s čínskymi firmami, s čínskou vládou, že sa výmenou za za prenajatie niektorých baní alebo odkúpenie niektorých baní budú stavať Číňania ako veľké infraštruktúrne projekty, školy, nemocnice, cesty, diaľnice, železnice, a niektoré stále nie sú dodané, plus je tam teraz faktor aj nejakej nízkej bezpečnosti na pracovisku a podobne. A toto sú veci, ktoré by podľa mňa mohli ako západné spoločnosti hrať v nich určite silnejšiu rolu. Som veľmi rada, že sme sa dostali k čínskemu vplyvu v Afrike, pretože viem, že práve Čína je dominantným hráčom na automobilovom trhu a čoraz viac a viac počúvame o čínskych elektromobiloch, ktoré zaplavujú aj európsky trh. Tak sa dostaňme k tomu. V čom je pre európsky, ale obzvlášť aj pre slovenský automobilový priemysel Čína a čínske autá konkurentom? No, ten faktor trhového súperenia de facto, alebo de jure minimálne, ako to povedať, ten faktor trhového súperenia s Čínou a čínskymi firmami má viac vrstiev. Za prvé je tu istá závislosť od veľmi koncentrovaných dodávateľských reťazcov, čo sa týka momentálne najvyužívanejších materiálov v elektromobiloch, menovite v baterkách. Toto sa samozrejme mení čiastočne, napríklad prostredníctvom, alebo najmä prostredníctvom inovácií batériových technológií, ale zďaleka teda nie je jasné, že aká technológia bude tá najfunkčnejšia, či ju bude možné vyrábať vo veľkých množstvách v EÚ, za akú cenu a podobne. Čiže tam stále pretrváva táto závislosť.
Potom je tu samotná závislosť od hotovej technológie batériek, keďže drvia väčšina súčasných veľkých výrobcov pochádza z Ázie, a to najmä z Číny, ktorí opäť to budovali ako dlhé roky, ak nie v niektorých prípadoch 10 ročia, ako veľmi strategickú vec. No a nakoniec je tu samotné teda trhové súperenie s hotovým produktom, teda s elektromobilom, keďže v Číne svoje vlastné autá so spaľovacím motorom nevedia vyrábať, tak sa zamerali na elektromobilitu. Tam Čína naozaj, ako si spomenula, enormne rastie a začína zásobovať nielen domáci trh veľmi značne, ale začína aj oveľa viac vyvážať. Najväčší benefit v tomto pre Čínu sú tamojšie pomerne nízke náklady pri výrobe, práve vďaka tým koncentrovaným dodávateľským a hodnotovým reťazcom, ale aj dlhodobým štátnym subvenciám, teda podpory tohto odvetvia. A tam si asi myslím, že aj prebieha najväčšie súperenie práve akože v segmente menších a lacnejších aut, trebárs, kde je cena najrozhodujúcejší faktor a potom možno hneď za ňou sú nejaké najnovšie technológie, konektivita a podobne, kde tie čínske elektromobily momentálne povedzme, že vynikajú. Ale to by bola asi trochu iná téma o tom, že aká je moderná klientela a čo v autách chce. Ale jednoducho toto sú nejaké tie vrstvy toho hlavného ako keby súperenia, alebo ty sa pýtala na čínsku konkurenciu, no tak toto vnímam ako 3 také hlavné vrstvy. Aké aspekty má táto čínska konkurencia, teda okrem ekonomických? Má podľa teba nejaké politické, či dokonca priame bezpečnostné rizika? Isté, je tam myslím, že mix všetkých týchto aspektov, ktoré si vymenovala. Tie ekonomické sú asi jasné, o tom sme tu asi aj najviac hovorili aj dnes. Je to proste veľký čínsky spotrebiteľský trh, ktorý bol zásobovaný najmä teda našimi autami. Teraz ten podiel tohto nášho vývozu klesá, je presne veľká otázka, kam ešte teda poklesne. No a zároveň s tým rastie podiel dovezených aut z Číny. Nevieme tiež, kde je ten strop, kedy sa to zastaví, keďže nás teda čaká ten plošný a de facto regulátorom a nie trhom či konštruktérmi vynútený prechod na elektromobilitu, ktorý teda v princípe momentálne vyhovuje najviac Číne. A to už sme tiež hovorili, že teda pre Slovensko ako exportne závislú krajinu je to naozaj otázka fakt, že ekonomickej prosperity aj stability, hej, že na ten autopriemysel sú totiž naviazané mnohé ďalšie sektory ekonomiky, hej, že koľko budú vyrábať oceliári a podobne, nejaké plastové produkty. Čiže to je ten ekonomický aspekt, ale myslím, že viac tomu netreba, lebo však to sme už hovorili. Pýtaš sa, ty si spomenula politické aspekty, no tak tu sú nejaké eskalujúce, povedzme, hej, obchodné vojny. Stačí sa, pozrieť na vzťahy USA s Čínou za posledné roky teda. Príklady ale vyhrotených vzťahov nájdeme aj medzi EÚ a Čínou. Tam si spomeňme napríklad na rok 2021, keď sa Litva rozhodla otvoriť teda tajvanské zastupiteľstvo a Čína sa ich rozhodla v reakcii teda obchodne, v podstate nazvieme to tak, že vydierať. Čiže to máme skúsenosť aj s tým už teraz, že ako toto funguje. Tie exportné kontroly a obmedzenia tu máme tak periodicky stále, ale aj toto sa stupňuje. Nedávno napríklad zaviedla Čína, to bol ešte minulý rok teda, na germánium, to je taký prvok, ktorý je tiež významne používaný v automobilovom priemysle alebo pri prechode na elektromobilitu a týka sa to prvkov vzácnych zemín, tzv. Prvkov vzácnych zemín a niektorých iných. A toto sa tiež stupňuje, hej, že v týchto exportných kontrolách vidíme tiež nejaký nárast pri kontrole prvkov, ktoré sú kľúčové pre automobilový, ale napríklad aj energetický sektor. Tiež jedným dýchom dodávam, že EÚ ako keby na to reaguje. Tá zasa napríklad začala kontrolovať vývoz niektorých technológií. To sa týkalo tých veľmi, veľmi dôležitých technológií výroby mikročipov, v ktorej technológii je holandská firma ASML
akože absolútna svetová špička, hej, tak tam tiež dochádzalo k nejakým politickým vplyvom na to, aby sa tieto veci tieto exporty začali kontrolovať a do niektorých krajín, menovite Číny, sa prestali ako keby vyvážať. Politika je tiež to, že Brusel sa rozhodol nedávno začať vyšetrovať podporné mechanizmy čínskych elektromobilov dovážaných na európsky trh, teda či nekrydia tento spoločný trh, nie sú nespravodlivé na konci dňa, hej, voči iným značkám pôsobiacim na tomto spoločnom trhu Európskej únie. A to tiež inak treba povedať, že z tohto môže vzísť všeličo, hej, že tam tiež je potenciál, ja nechcem strašiť nikoho, ale tak potenciál nejakej eskalácie v obchodnej vojne je tam myslím celkom akože značný. A nakon to veľmi tak trošku ako poeticky, že na konci dňa je predsa všetko akože politika, hej. Však sa môžeme pozrieť na to, ako veľa závisí od toho, kto bude sedieť v Bielom dome, aké spraví rozhodnutia obchodné, hej, o clách a podobne. Ako veľmi rozhodne o podpore domáceho amerického priemyslu, to samozrejme bude mať vplyv na európsky priemysel. Takisto veľa závisí od toho, kto sedí v Zhongnanhai, v Pekingu, to je sídlo teda čínskeho prezidenta, kde sa teda robí veľmi iná rozdielna politika, iný spôsob a štýl politiky ako pred povedzme 20-25 rokmi. Čiže ten svet je fakt iný a je veľa, to závisí od politiky. A naposledy samozrejme politika aj to, že ako robíš obchodnú a investičnú politiku a dohody s krajinami Južnej Ameriky, Ázie, Afriky, to už sme spomínali. Ale samozrejme nemôžem obísť, to je veľmi dôležité, lebo si sa pýtal len bezpečnostné však. Tak to sa nedá obísť, lebo to je veľmi dôležitý ako aspekt. Tá otázka bezpečnosti, to sú v prvom rade povedzme tie geopolitické reality nášho dnešného sveta. Tým myslím najmä vojny, konflikty od Ukrajiny cez Blízky východ, hej. To samozrejme vplýva na ceny energií, dodávateľské reťazce, ceny poistenia, teda z lodí, ktoré plávajú okolo toho Horn of Africa, hej, toho afrického rohu. Čiže sú to určite prebiehajúce konflikty, ktoré na toto všetko vplývajú, aj hroziace konflikty. No celkovo proste oveľa nestabilnejšia situácia, ako sme boli zvyknutí za tých posledných 30 rokov. A myslím si, že tu vidno, že sa vraciame do sveta, povedzme, že súperenia niektorých blokov vo viacerých oblastiach. Zatiaľ to má také kontúry jemnejšie, ale teda je asi potenciál, že sa to bude vyhrocovať. A myslím si, že teda ak by sme nemali nejakú silnú previazanosť, tak toto možno nemusíme riešiť, ale už som to tu x-krát spomínal, že práve tá koncentrácia treba z dodávateľských reťazcov je a bude potenciálne riziko, že to sme mohli vidieť aj pri koncentrácii niektorých dodávok surovín z Ruska, hej, že zrazu ako vie teda prekvapiť nejaká zmenená politická, geopolitická bezpečnostná situácia, vie zrazu zaskočiť nie jeden štát, lebo sme si mysleli, že proste takto to bude na večné veky a nikdy, na večné časy a nikdy inak. No ale chcem povedať, že aj auta samotné, čiže toto som hovoril o nejakých faktoroch ako medzinárodných, štruktúrálnych, ale aj auta samotné, hej, sú potenciálny, ako zdôrazňujem teda potenciálny problém pre individuálnu či aj dokonca národnú bezpečnosť, by som povedal. O tomto teda málo počujem hovoriť, neskromne teraz poviem, že nemyslím si, že sa vedie o tomto nejaká otvorená debata, tak teda sa snažím o tom hovoriť ja. Lebo problém je ten, že moderné autá, nie len, ale aj a možno najmä elektromobily, sú platformami na zber a vyhodnocovanie dát. Hej, že to už nie je len auto, ktoré ťa prevezie proste z bodu A do bodu B, je to má tam mechanickú ručnú brzdu, mechanické ťahla a podobne, že je to akože naozaj komplikovaný, komplexná softvérová platforma. Hej. No a oni teda, tam sú integrované rôzne funkcie a technológie a v Číne si povedali, že toto samotné, tento fakt, hej, že tento stav toho produktu auta je nejaké potenciálne riziko a oni prinútili zákonom z roku 2021
ukladanie a zbieranie dát v Číne. Hej? Že tie dáta, ktoré si pozbieraš tými autami v Číne, tak majú byť aj uložené a vyhodnocované v Číne, čiže sa nemôžu prenášať a ukladať napríklad v USA alebo Európe. Dokonca svojho času mali pred tými 3 či koľkými rokmi elektromobily najmä z USA, takej asi najznámejšej značky elektromobilov, výrobcu elektromobilov, to asi každému, to prvé, čo ti nápadne, tak ty, hej, tak táto značka mala napríklad dočasný zákaz sa pohybovať na v okolí niektorých strategických miest, hej, napríklad v Pekingu alebo na iných miestach v Číne. Číňania sa prosto báli špionáže, môžeme to povedať takto, hej. Čiže toto treba reflektovať aj na našej strane, hej, že keď tu jazdia autá a elektromobily dovezené od inakadiaľ, no tak kde sa tie dáta vyhodnocujú? Hej, že treba sa naozaj zamerať viac na ten automobilový priemysel a autá špecificky ako platformy na zber vyhodnocovanie aj kritických a veľmi dôležitých dát. A druhý príklad v súvislosti s tou bezpečnosťou aut sa týka funkcie na diaľku ovládať, respektíve alebo meniť základné parametre elektromobilu. Toto už sa špecificky týka elektromobilu, nie iných aut. Lebo hovoríme napríklad o výkone alebo dojazde, hej, na danú baterku, kapacitu tej baterky, ktorá v tom elektromobili je. No a to sme videli napríklad počas hurikánu Irma v USA v roku 2017, keď zase tá istá americká firma, ten výrobca elektromobilov, asi najznámejší, tak na diaľku vedela manipulovať dojazd svojich výrobkov, tých elektromobilov, a v tom prípade to ľuďom pomohlo, lebo však utekali z nejakých dotknutých území toho hurikánu, ale tá funkcia samotná nemusí byť samozrejme vždycky používaná len pre dobro, hej? Že môže byť treba aj zneužitá, a to najmä v nejakých krízových či potenciálne až konfliktných situáciách. Čiže na toto chcem upozorniť, že je to proste nejaká funkcionalita, ktorú treba mať na pamäti a týka sa elektromobilov. A v tejto súvislosti je veľmi dôležité podľa mňa dbať na Slovensku a v Európskej únii na dodržiavanie a vynúcovanie tých prísnych pravidiel ochrany súkromia, dát, ďalšie, s tým súvisia akože aj ďalšie individuálne slobody a práva, pohybu, majetku, opravy, alebo aj v oblasti užívania umelej inteligencie, hej, ktoré jednoznačne opakujem, by mali byť zachované a vynúcované, lebo toto je niečo, čo na konci dňa treba môže pridať aj k trhovej nejakej výhode týchto našich automobilov, že sú jednoducho transparentné a tie značky sú dôveryhodné, vyrábajú to dôveryhodne, a že aj tá legislatíva u nás dodržuje, vynúcuje a chráni tieto osobné slobody, osobnú bezpečnosť jednoducho. Bavíme sa tu o tom, že Čína je pre Európu nielen asi najväčším ekonomickým konkurentom, ale aj bezpečnostným rizikom. No a situácia je zatiaľ taká, že mnoho komponentov a aj do európskych aut, napríklad batérie či čipy, sa vyrábajú predovšetkým v Číne. Viem tiež, že Európska únia sa síce snaží podporovať vlastnú produkciu batérií do automobilov, ale práve na Slovensku sme nedávno prijali čínsku investíciu do nového závodu pri meste Šurany a majú sa tam vyrábať práve autobatérie. Zaujíma ma aké dôležité sú pre nás priame zahraničné investície a aké môžu mať rizika, ak sú hlavne z krajín, ktoré vyhodnocujeme ako ekonomické a bezpečnostné riziko. Od koho by sme mali tieto investície radšej uprednostňovať? No, to je veľmi komplikovaná sieť a séria otázok. Tak keby sme ju rozplietli, no tak tá investícia, ktorú si spomenula, toho čínskeho investora, ktorý bude spolupracovať s jedným slovenským investorom a výrobcom batérií a budú ich tu spoločne vyrábať, no tak to je len symbol, to je ilustrácia toho, čo sme tu dneska akože viackrát asi spomenuli, že momentálne je absolútne dominantným hráčom aj v tej technológii, keď nehovorím o materiáloch a tak, ale že aj v tej technológii je dominantným hráčom proste Čína alebo viaceré iné aj ázijské krajiny, ale menovite najmä Čína. No. Tak keď funguje trh, keď funguje slobodný trh,
no tak ty príjmeš investíciu od toho, s kým vieš spolupracovať, alebo odkiaľ tá investícia vie prísť, hej, že to proste nikto iný také baterky momentálne vyrábať asi nevie. Čiže to je odpoveď na to, že tak vyzerá dnešný stav. No a z toho sa dá potom vyvodiť to, čo bola asi tá tvoja druhá otázka, alebo séria tých otázok, kam smerovala, že no tak čo s tým robiť a že či to nejakým spôsobom, či neposilniť ten domáci priemysel a domáce inovácie, aby sme vedeli raz prijať investície buď sami od seba alebo od niekoho v rámci Európskej únie. Lebo hovorím, ešte raz to chcem zdôrazniť, že ja tu nechcem byť posudzovateľ toho, odkiaľ má tá investícia prísť, lebo proste veľa závisí od toho, odkiaľ ona môže prísť, hej? Že odkiaľ je vôbec akože možnosť, aby prišla. Preto som spomínal tú závislosť od Číny a od toho, jak oni budovali tento svoj priemysel a jak si ho vybudovali a momentálne sú teda určite králi v tomto, hej, v batériovej technológii. No, ale aby sme to niekde možno dotiahli inde, do iného stavu, tak áno, sú to iniciatívy ako Critical Raw Materials Act. To je ako keby zákon, regulácia Európskej únie, prijatá 2023, verím, že sa nemie, že to nebolo 2022. Tak áno, to je treba regulácia, ktorá plošne a komplexne, prierezovo naprieč rôznymi proste teda priemyslami a sektormi sa snaží povzbudiť domácu produkciu, výrobu batériek, ťažbu surovín a samozrejme veľmi dôležité recykláciu tých surovín. Hej? A určite sa dejú iniciatívy od Severnej Európy až treba po tú južnú, alebo projekty a firmy, ktoré na tomto pracujú. Tak ale ja neviem, no napríklad čo sa týka ťažby, treba viem o nejakých veľkých, teda nie ja osobne, hej, že nemám jediný tú znalosť, nejakú tajnú, ale sú známe ako treba veľké zásoby lítia, pomerne veľké zásoby lítia na česko-nemeckých hraniciach, hej, v tom pohraničí. No ale otázka, že kto to bude dolovať, kedy, ako sa vyvinú tieto bane, veď to sú proste otázky na, nechcem povedať desiatky rokov, ale v niektorých prípadoch áno, hej, že to novú baňu otvoriť, sprevádzkovať, investovať do nej, hej, a začať ťažiť na nejakej vo väčšom objeme, aby sa to oplatilo. To sú proste jednak obrovské investície a jednak je to beh na dlhú trať, hej. Takže tam len nechcem, aby to znelo nejaký zbytočný skepticizmus, skôr ako aby to znelo ako realizmus, že pri súčasných iniciatívach Európskej únie to sa ukáže len v praxi, ako sme my schopní proste prostredníctvom vlastnej výroby, vlastnej ťažby, vlastného spracovania, ako sme schopní akože sa dostať na nejakú kvázi sebestačnú akože úroveň. Ja si myslím, že odpovedie, a tým sa ti snažím teda na tú sériu otázok odpovedať, snad to má nejakú hlavu a petu, že tie partnerstvá sú nevyhnutné. Samozrejme, že treba proste snažiť sa udržiavať voľný obchod, voľný trh, obchodovať s krajinami tretími, ktoré treba niečo majú, čo my nemáme. No tak my budeme mať zase niečo, čo oni nemajú, či je to finančná transakcia, hej, alebo je to nejaká iná surovinová transakcia. Len toto sa musí diať na férovej báze. To je pre mňa akože najväčšia, snáď ako najhlavnejší bod, hej, že keď, ja neviem, Amerika má clá na čínske elektromobily 27,5% a Európska únia má, teraz sám sebou som zaskočený, lebo myslím, že to je 10, ale aby som nezavádzal, tak treba si to skontrolovať. Jednoducho oveľa menšie to platí. No tak to nie je úplne vyrovnané, hej, že aj pre nás by to malo niečo znamenať, že ako nastaviť tie vzťahy. A to platí, to som použil na príklad, že Amerika voči Číne a Európa voči Číne. To platí aj Európa, Čína a Čína a Európa. Hej. Čiže nastaviť tie vzťahy tak, aby to bolo vzájomne výhodné a vzájomne férové. No to je podľa mňa najväčšia výzva ako v súčasnosti a najbližších desiatok rokov. Čiže nie uťať, keď to zjednoduším, nie uťať akože veľmi radikálne, veľmi nepremyslene a potenciálne veľmi, veľmi nebezpečne nejakým spôsobom teraz utínať vzťahy obchodných hovorím, s niektorými krajinami. To ale musí
nás musí hnať diverzifikácia a férová, stabilná spolupráca s niektorými krajinami. Čiže ruka v ruke s tou vlastnou produkciou. Hej? Že my vlastne investujeme do inovácií, veď preboha európske automobilky, teraz nehovorím o tých, ktorí pôsobia na Slovensku, ale o tých, ktoré sú akože európske automobilky, tak investujú 60 miliárd eur do inovácií ročne. To je akože v automobilovom sektore. Veď to je akože násobne viac, ako investujú USA, Čína, Japonsko, veľmoc v automobilovom teda priemysle. My sme tam na špici. Takže akože vedieť si toto uvedomiť a vedieť to nejakým spôsobom nezadusiť. Ja by som to tak povedal, vedieť to nezadusiť je dôležité. Možno nie až tak, že ako veľmi proaktívne tomu pomôcť, až to uregulujem k smrti, hej. Skôr tie podmienky nastavovať tak, aby to nedusilo ten domáci priemysel. Aby bola nejaká vlastná produkcia, ťažba a tak, samozrejme, ale aby boli diverzifikované tie dodávateľské reťazce. To je podľa mňa ako najväčšia výzva a najväčšia zodpovednosť. Ja by som v tomto momente rozhovor ukončila v úvodzovkách na pozitívnu notu. Prečo by sa mali vlády zaujímať o naše analýzy? Prečo by mali počúvať expertov? A čo sa môže stať, ak všetkým spomínaným výzvam a problémom nebudeme čeliť dostatočne a včas a neadaptujeme sa na geopolitické a ekonomické zmeny? Čo to môže v dlhodobom hľadisku znamenať pre Slovenskú republiku? Toto nazývaš pozitívnou notou, to je bola preto v úvodzovkách. Hej, rozumiem. Už teraz viem, že to bolo v úvodzovkách. Ja som si naozaj totiž myslel, že to pozitívne nejak zakončíš, lebo nejaké prospekty, najhoršie možné scenáre pre Slovensku nemôžu byť dobré, hej, že ak to je zákonite niečo zlé, no tak sa rozprávame o masívnej nezamestnanosti, o tom, že teda klesne nejaké aj HDP, reálne mzdy, reálna spotreba domáceho obyvateľstva, akože niekde, ja neviem, na úroveň 90. rokov, len pozor, toto všetko sú ako špekulácie, ktoré si tak povedia ťahám akože z rukáva alebo z prsta, hej, že ja neviem, ja nemám model, nie som ekonóm a nepracujem na modeloch, že keby sme neurobili toto a toto, tak proste prídeme k nejakej stagnáciou a úpadkom sa vrátime do 90. rokov. Neviem, nechcem tým strašiť, ale ako tým, že čomu sa ja venujem, na čo som ja expert, no tak áno, takýto potenciál tam akože je, samozrejme, že tie vzťahy alebo viacero kríz zároveň, ktoré nebudú riešené systematicky, koncepčne, synergicky medzi verejnou a súkromnou sférou, nebudú dodržiavané trebárs nejaké tie základné práva a slobody, ktoré máme v Európe a mali by sme si ich ctiť a mali by sme si ich chrániť. Opakujem, to sú sloboda majetku, podnikania, sloboda, ochrana dát, sloboda pohybu, takéto záležitosti. Veď to my sa nemôžeme tým, že budeme súperiť s nejakými inými krajinami, tretími štátmi po svete, nebudem menovať, nedemokratickými, no tak my sa im budeme prispôsobovať aj v tomto, hej, že budeme teda sa snažiť centrálne všetko regulovať a podobne. Hej. To nesmie byť cesta, nemyslím si, že by to mala byť cesta pre Európu, lebo my tu máme mať konkurencieschopnosť, konkurenciu navzájom, inovácie, ktoré sa navzájom podporujú a podobne. No tak myslím si, že toto je lepšie takto to ako keby uzavrieť alebo takto, keď si hovorila, že to je posledná otázka, čo už aj tak sme tu, neviem koľko sme, hodinu, tak aby sme poslucháča neunúdili. Tak takto to podľa mňa treba uzavrieť, že ako iste hrozí pri najčiernejších scenároch všetko možné, ale nemyslím si, že to je nič nevyhnutné. Ja nie som Karl Marx, aby som hovoril, že tu je nejaká dejinná nevyhnutnosť. To vôbec. Proste s správnymi rozhodnutiami, správnymi politikami a správnou iniciatívou, alebo teda dlhodobou, kontinuálnou iniciatívou súkromného sektora si myslím, že máme možnosť tu ostať odolný, konkurencieschopný, aj udržateľný. William, ďakujem ti veľmi pekne za tento obsiahly a pomerne vyčerpávajúci rozhovor. Nie, to ja ďakujem. Dovidenia na budúce. Všetko dobré, dovidenia.